Sme na Hriňavských lazoch, ktoré sa nachádzajú na južných svahoch najvyššieho sopečného pohoria Poľana. Toto územie je zaradené aj do chránenej krajinnej oblasti Poľana a biosférickej rezervácie. Prírodné hodnoty spočívajú hlavne v geologických a geomorfologických prvkoch po zostatkoch vulkanickej činnosti a v pomerne bohatej biodiverzite fauny a flóry. Z takých významnejších druhov, ktoré sa vyskytujú aj na Hriňovských lazoch, je napríklad zvonček hrubokoreňový. Z fauny je to hlavne strakoš kolesár, ktorý je typický pre toto územie a je kvázi takým symbolom spolupráce alebo takého správneho využívania krajiny medzi človekom a prírodou, pretože má jedno z najvyšších zastúpení v Európe práve na Hriňovských lazoch. Hriňovské lazy sú zaradené do biosférickej rezervácie. Vlastne celý ten návrh bol na podnet Koordinačnej rady biosférickej rezervácie, ktorá funguje na participatívnom princípe. To znamená, že vlastne všetci zainteresovaní, či už vlastníci, užívateľia, zástupcovia samospráv alebo ktokoľvek, kto nejakým spôsobom pôsobia v biosférickej rezervácii Poľana, môžu toto územie manažovať. Okrem toho si samozrejme biosférické rezervácie plnia aj funkciu určitej ukážky harmónie medzi človekom a prírodou. Práve tu na Hriňovských lazoch je vidieť, že tí ľudia to územie využívajú tak, aby neprekročili únosnosť krajiny. To znamená, že si tu vytvorili určité políčka alebo územie, ktoré obhospodarujú a nedovolia alebo neumožnia využívať toto územie nad jeho mieru. Špecifikum krajiny Hriňovej je v tom, že sa nachádzame v roztratenom osídlení. Takéto osídlenie na Slovensku máme na viacerých miestach, v Bielých Karpatoch, na Kysuciach, v okolí Novej Bane. Ale tu, kde sme na Podpolaní, má svoje odlišné špecifika. Osídlenie vzniklo tak, že najprv bolo treba územie odlesniť, potom si ľudia postavili jednotlivé obydlia a potom začali po vrstevnici orať jednotlivé políčka a tým vznikla veľmi špecifická štruktúra. A tým, že to robili niekoľko sto rokov, tým sa vytvorili terasy, vytvorila sa táto zvláštna kombinácia, ktorá trošku pripomína land art a skorej takú možno až komponovanú krajinu. Tá odlišnosť, čím sa táto krajina líši od iných podobných, je v usporiadaní reliefu, v tvaroch reliefu, je v špecifickom usporiadaní políčok, vzdialenosti jednotlivých domov, usporiadaní usadlostí. A čo je veľmi dôležité, Hriňová je stále živá, ľudia tu napriek náročným prírodným podmienkam stále obrábajú tú krajinu a udržujú ju v dobrej kondícii. Tu som sa narodil a tu chcem aj zostať. Je to taký pocit, ma naplňa, že neopustil som tú rodnú hrudu a pokračujem v odkaze predkov, ktorí tu vynaložili toľko úsilia, kým vybudovali toto všetko. Tradičné poľnohospodárstva na Podpolaní, alebo hospodárstva na Podpolaní, sa zameriavali na všestranne na chov zvierat a aj pestovanie plodín, takže chcem v tom aj ja pokračovať. A momentálne chováme hovädzí dobytok, ovce, ošípané, hydinu a ku každému domu patrí mačka alebo pes. A pestujeme tradičné plodiny ako obilniny rôzne, zemiaky, zeleninu, ktorá sa tu urodí, hlavne kapustu a klasika, mrkva, petržľan. No a tiež snažíme sa také ovocie si dopestovať, aby sme boli čím viac sebestační. Ja to robím kvôli tomu, nie také bohviaké zisky mám z toho, ale
chcem to udržať tak, ako si to pamätám z detstva a žiť v známom prostredí, v čistom prostredí a dorábať si vlastné potraviny, starať sa o krajinu, v ktorej žijem. Na záver by som povedal, že Podpoľanie je môjmu srdcu najbližšia krajina, ktorú to koluje v našich žilách proste. Kto je spätý s touto zemou, tak ten tu vydrží aj o surových krumpľoch, ako sa tu povie. Miestna samospráva v Hriňovej si uvedomuje, čo všetko sme zdedili po našich predkoch, čo znamená tá výnimočná pásikavá krajina nad Hriňovou, tzv. Hriňovské lazy. Je nesmierne náročné hospodáriť v takomto roztratenom laznickom osídlení, pretože na výmere 126 km² sa nám nachádza 187 km miestnych komunikácií, ktoré potrebujeme spravovať či v lete alebo v zime. Potrebujeme zabezpečiť dôstojný život seniorov, ktorí žijú na takomto rozľahlom území, a zároveň sa trápime s dochádzkou našich detí do škôl. Udržanie a rozvoj Hriňovských lazov je zároveň zakomponovaný v dôležitých strategických dokumentoch, ktoré platia pre mesto Hriňova. Jednak je to územný plán mesta, kde sme nastavili pravidlá tak, aby na lazoch nevznikala ulicová zástavba, aby sme nebránili výhľadu do prekrásnej krajiny. A plán hospodárskeho sociálneho rozvoja počíta práve s tým, že mladí ľudia budú zotrvávať so svojimi rodičmi a starými rodičmi pri tradičnom hospodárení, že nebudú z tohto územia odchádzať za prácou do zahraničia. To, čo sa nám darí, je výborná spolupráca, ktorú máme s našimi občanmi, so združeniami, ktoré pôsobia na Podpoľaní, so Správou chránenej krajinnej oblasti, Koordinačnou radou biosférickej rezervácie UNESCO Poľana a s mnohými inštitúciami, ale najmä s tými drobnými hospodármi, roľníkmi, ktorí nám poskytujú svoje dvory, svoje pozemky na to, aby sme dokázali propagovať naše územie na takých úžasných podujatiach, ako je gazdovanie na Hriňovských lazoch, muziky pod Poľanou a mnohé iné, ktoré organizujeme v priebehu celého roka. Okrem špecifického usporiadania terás je v krajine Hriňovej ešte jedna zaujímavosť, a to sú odrážky. To sú tieto dráhy, ktoré vidíme na svahu. Slúžili na to, že z jednotlivých vodných tokov bolo pomocou jarkov voda odvádzaná po svahu a tým vlastne bola celá krajina zavlažovaná. Nachádzame sa v pásme vulkanitov, čo je pomerne suchá krajina, a takýmto spôsobom ľudia dokázali tú krajinu obospodarovať a zavlažovať vodou. Prinášalo ten osoch, že vlastne zadržiavalo to vodu v krajine, bola lepšia mikroklíma a podporoval to rast trávy, čiže boli vyššie výnosy sena, pastvy, a keď prišiel suchý rok, tak
mali istotu, že budú mať stále krm, kým bola voda, tak. No a vlastne zaniká to tým, že je to náročné na údržbu, čiže v sezóne musí človek najmenej raz denne prejsť celý ten rajón a poopravovať škody, napríklad krč spraviť dieru myš, alebo zapchá sa to takým konárikom a už vám voda netečie tam, kde by mala. No. Udržiavam to vlastne preto, to pamätám z detstva, to bola moja obľúbená činnosť, hej, so starým otcom alebo susedia, starí roľníci, čo boli, tak keď urobili odrážky, tak sme sa tam hrali ako deti. No a vlastne dlhé roky to stálo, zaniklo to a obnovil som to po asi takých 10 rokov to používam. Každý rok sa snažím stále ďalšiu a ďalší úsek obnoviť, aby sa to trocha vrátilo. Pôvodne ľudia vytvorili krajinu Hriňové ako užitkovú krajinu. Tradičnými hospodárskymi postupmi však vytvorili niečo naviac. Vytvorili malebnú krajinu, tak ako ju vidíme, veľmi rozmanitú, usporiadaním políčok na reliefe, usporiadaním usadlostí a tým vytvorili aj špecifickú hodnotu, jej krásu, to, čo vnímame ako pohľad do krajiny. A v tomto prípade krajina Hriňovej ojedinelá, jedinečná, tak v slovenskom ako aj v európskom kontexte.